videa. Dneska my ideme do Nedru. Tu je spolu so mnou Tadeáš. Už tam ostať, tak. Tu je so mnou Tadeáš. Skrátka ideme do Nedru. A ja neviem, o čo mám o to očakávať, lebo ja som tam moc krát nebol. Ale ja to poznám. Ja poznám piglinov a takých tých darebákov hnusných. My im dáme zlato. Však. A... Už sme tu. No? Zraz. Nieko sa tam začne objavovať, tak musíš teda uchodiť. Tak musíš. Fuja. Je zle. To sa mi nelúbi. Neviem, ale tu to potrebujú ešte jeden portál postaviť, aby ti to úplne portlo do... Zlato. Aha, tak už viem, prečo mám chodiť do Nedru. To je peklo tuto. Jasné. Kámo. A potom, ako náhle zabudneš, že kde je portál, tak si ho máš postaviť. No. Lebo ja neviem, ja som na Nedru bol raz. A to som hral na ťažkej a tam som mal tak... Počkajte, ja si Tam ešte som- musím... tam Toto som to portne sa mne, že len do takého začiatočníckého, ale ja si ešte jeden portál musím postaviť. Ale tam som... Čo tam bolo? Enderman. A ja som Ten mi tedy neublíži. bojoval s chlebom. Počkaj, ešte sa mu najedz sa, daj si jablko. Tak to stačí. A nechoď už preč. Kamo? Počkaj, musí sa... Čupni! Čupím. Veď si čupni! Čupol. Nie, to nemôžeš. Veď mi uberá. On je slabý. Veď ty si mi povedal, že keď si čupneš, že to neuberá. Ale to je pravda, ale A to nie je pravda, je lebo to mi pravda. uberá. Je to pravda, Je- lebo on je moc vysoký, ja za to nemôžem. Je to... Ale keď mi uberal, tak čo? A daj si do ruky meč, ty chytrák. Neviem, či tam mám ísť dole, ale tak inú možnosť si nemám. Ešte ďalší smrad. Ja za tým smradom nejdem. Tak na čo si do neho hitúval, ty hitrolín? Dobre, ešte tuto si musím portál postaviť. Na čo? Lebo tu ťa to portne, vidíš tu niekde piglínov. Nevidím. Toto je ako keby len taký spawn. Tak sa nemusíš hádať, ale ja som tu bol dvakrát, alebo jedenkrát, alebo neviem ko, alebo 3. Bojoval som s chlebom. To jaký si postavil? Divný, ale to funguje každý. Nefunguje. Veď zabalováš, máš inventári. Namiesto čoho? Namiesto tohto. Toto zapálim. Veď to nefunguje, som ti to hovoril. Tak musím ten lepší, nie? Ježiši. Takýto što? Trojkový, nie? Štvorkový. A na výšku. Neviem. A vysí na výšku 4 bloky asi. Tak som sa našiel. Asi takto na výšku, takto 4. No ale musíme mať psychy, tak musíme... Nie, to není. To je zlé, to je... Však ja To viem. je taký istý, ako si predtým stával. Ešte na výšku, ešte musím... Ježíš, ja ti ho urobím. Tam nazve to je tak, lebo to je len taký spavnovací úvod. Ako
spawn. Sa mi zdá, že to je Kamo, tak. samé zlato. Neviem, či to je tak, ale... Ježiš. Som celý teraz zamotaný. Neviem, ako sa ani portál stáva. Takýto. Tak no. No a asi... Ja neviem... Hej, čo ak to nebude fungovať? Dobre. Musí to fungovať, nejaké som kúk. Ale on... No ide tam, kde odkiaľ si prišiel. Tak ale ako to mám inak nájsť? Však to bolo ako keby tam neboli žiadni piglíni. Netreba sa nejako prekopať? Kde si prišiel? Poď tam, odkiaľ si... Tuto nehľadaj nič, poď hen tam. Tam poď. Kam si poď tým portálom, odkiaľ si prišiel, lebo tam sa... Teraz si sa dostal do nejakých 500 blokov, odkiaľ... Tuto je tu pár. Poď tým portálom, odkiaľ si prišiel. Hen tým. Otoč sa. A že to ma zase spavne vieš kde. To je jedno. Hen tým nepôjdeš, hen to ťa spavne, kde si doma nie. A tým to mám ísť teda? No. A to ma spavne naspäť tam. To dnes. nevadí. Prečo? No, veď keď si chcel ísť preč, tak aspoň pôjdeš normálne preč. Ale ja nechcem ísť preč, ak som nedri. Tak čo zašpekuluješ? Žiadny portál sa nikam nedostane. Aha. Zombík po mne nestihne ísť. To je debil. Takže čaute. Pokračujeme, asi pol hodinu sme toto hľadali. Áno, Tam by som nešiel, do toho ich hrajú. Ale nie, oni ti nič nespravia, akých ty nehytneš. Ja tam nejdem. Skrátka, nechod tam. Ja tam idem. Chcem byť padavka. Tak použij aspoň elitru. Ja neviem s tou elitrou narábať. Tak. A nehytuj ho. Oni ti nič nespravia, jak ich ty nehytneš. Oni to majú raj. Víš, ani ty to ti nič nespravia. Jak ich ty nehytneš. Jedného akokoľvek hitneš omylom, no tak si kúkt. Jedného hitneš a všetci endermeni idú po tebe. Kamo, tu toto dobre nevyzerá. Tak asi sme, čo si vystrihli, no to nevadí. Ale kámo, Hlavne ich nehituj. ale ja som tu to celý do straty normálne. Ukáž, daj. Počkaj. Ja sa v nedri vyznám. Počkaj. Kamo, ja by som tu najradšej diaľnicu urobil. Nie, to nuda. A kamo, to čo je za hlinu? Neútoč po nich, lebo... Hen toho červeného ani chytiť sa nechcem. To je horšia gendermene. Veď tu je samé zlato, to čo? A vy, keď ste boli niekedy v Nedri, ste všade, aj všade zlato však bolo. Daj. Kámo, počkaj. Daj. Ahoj. Čau, ty jeden ujo. Ej, ty kde si išiel? Počkaj. Ale tá hlina, to sa mi nechce. Čo je za stromy? To je nether, to je Kamo, to peklo. čo je? Veď padnú do toho ohňa. Daj. Počkaj, dám ti to hneď. Na, a hraj už. Kamo.
Ja budem chodiť so zlatým jablčkom, lebo ja ich nechcem omylom hitnúť. Ale aj zlaté jablčko ich chytne. Nie, zlaté jablčko ťa nakrmí. Ale ich nehytne. Hitne ich aj tak. To som sa potreboval dostať tam ďalej. Problém je v tom, že ja neviem, ako sa mám dostať. Ja už viem, lebo ten spawn ty sa musíš potom prekopať. No ty asi 5 blokov sa prekopneš asi v nedri. Len toto ako nether nevyzerá moc. V jakom nedri? Toto by mal byť nether, ale prečo sú tu všade endermeni a nie piglíni? A nie je toto end? Skôr? Nie, toto není end. Ale ja viem, že to není end, ale keď sú tu endermeni. Ja neviem, čo tu tí smradi robia, čau. No tak. No tam malo byť piglini a endermeni majú byť na konci sveta. Čau, fešák. Chceš, že by som ťa hitol? Nie. Potom ti on zle urobí. Potom ja potom tebe urobím zle. Ale veľké zle. Kamo. Nechápem, ako sa mám dostať naspäť. Ja potrebujem sa zasa asi niekde prekopať do nebi. Ja ti takú prekopem. No, ideme si kopať. No mi to ideš neuberá? Počkaj, prosím ťa, dostan sa odkiaľ si prišiel na ten portál. Prosím ťa, prosím. Prečo? Dostan sa tam. Ak sa tam dostaneš, tak poviem ti... Čo si? Dostan sa tam skrátka. Dostan sa tam, poviem ti. A bude to čosi dobré. Pre teba. Nájdem sa. No, Jak sa tam dostaneš, tak... Ja som niekadiaľ vyletel, ale už si nepamätám skadiaľ. Tak sa tam nejako vytlač hore. Enderman ma hituje! Jako to? Ja neviem, ja som mu nič nespravil, on mal nejaké otvorené ústa. Tak si daj jablko! A už ťa nehituje. Choď preč! Preč! Idem chytro! preč! Jablko si daj! A však ide za mnou! Tak si daj jablko! Zabij ho! Zabij ho! Však ho zabíjam! Daj si jablko! Dávam. Ale chytro dávaj! Yes. Tie s tým otvorenou hubou, tí sú není dobrí. Oni ti nespravia. Do prdele. Ty bazmek! Ježiš! Ty si koleduješ fakt. Ďalší ti otvoril na teba hubu. Ja neviem, čo som im spravil, som ich nehytol. Keď hento si zabil, keď dve jablko si daj, ty inteligent. Nie dve jablka, jedno. Žereš to jak čipsy. Nemôžem sa na ňo dívať. Ani sa na ňo nedívať, ani mu nechod tam pod hubu. Nie, lebo ja som moc malý. No mňa nedočiahne. Aha. Tak nech na teba hubu neotvára. Dočiahne. No už je toto je on. Počkej, ja ho mám zabiť. Nezabíjaj ho. Ten zlý. Ja tak ho zabijem. No už je vyprášený. Ja si však, čo som im spravil, keď na mňa všetci huby otvárajú? Tak tu zjes. Ale musí sa tam dostať. Na ten spawn. Šimon, vie o tom, že tuto si asi môžem urobiť portál a má to dať na spawn. Ako na spawn. Že ma to dá tam, kde som bol, sa mi zdá. Ale musím si tu urobiť portál. Mám si tu urobiť portál? No tak si urob. Ale dobrý ho urob. Ja budem len sa vyprávať s divákmi a s tebou a do mobilu sa budem len trochu dívať.
Tak nezabudnite dať like a odber mne a Horeix. To som ja, není? No to je jeho brat, ktorý to robí na tatovom mobile a čo ja viem, dáva tam video raz za mesiac. A má 5 odoberateľov a 10 videí, no to má furt. A ja som mal 5 odoberateľov za 2 hodiny. On má 5 odoberateľov za 2 mesiace, alebo koľko natáča. Kámo, 5 odoberateľov za 2 mesiace, to čo je? Kedy bude mať šiestý? Šimon teraz sa modlí, aby ma to tam spavilo. Ja sa modlím. Však ma to tam Ja nespavilo. sa modlím, že dole hlavou skončí v hnoji. Aha, už idem A prečo naspäť. nepoužil ináč ten kryštál? Aha. Ja som ho mohol odbaviť jednu ranu. No. Ale aj tak som ho dal na jednu. Ale jeden na mňa hubu otváral a potom na mňa aj druhý hubu A my ten otváral. kryštál sme teraz dostali do ruky a my úplne nevieme s tým robiť. Jej. Kde si sa dostal? Kde si? Počkaj, nechod tam naspäť. More. To není naša dedina. Ani dedina tu není. Však. Tak choď naspäť tým portálom. Ja tam nejdem už. A tak ako to tam chceš? Ja ty tak chceš utopiť? Pri najhoršom prípade, aby ma to dostalo nejako domov. Však sa ono utopnie. Keď sa utopíš, tak ono ťa to dá na spawn. Tam, kde si naposledy spal. U villagera. No tak tam utop sa. Tu toto nenájdeš, lebo si na inom úplne, kde si úplne na konci sveta. Že to nedalo tam. Chápeš? Ja viem, ale to vyzerá, že som si na nejakých obchánkach, kde sú rybári. Ty hajzel. Nie. No tak ty treba. Jej, Creeper ma zabil. Ale nie. To prečo tam je? To čo tam je na tej oblohe? To je pip. To je... To je ten nether. To je A ten ja viem, portál a vyzerá to jak... Tak, už sme... v vode a ideme sa utopiť. Jupi! Topíme sa. On ťa to strašne ľahko hituje. Ahoj, totem. Zemrel si. Objaviť sa znova. Teraz ma to dá nové druh. Ešte, že mám všetky veci. Dobre, ideme znova do nedru. Sme to slúbili divákom. Ja tam už nejdem, kamo. Ja tam idem. Sme to slúbili divákom, čiže to musíme aj dodržať. Pre odoberateľov a fanúšikov musí všetko spraviť. Ja viem, že ja by som to urobil, ale... Musíš, inak nebude. Kámo, toto je na mne na čo? Nether perla, sa niekde portnúť môžeš. Ja viem, ale... Kámo. Portni sa niekde. To sa bude hodiť do nedru. Je ďalšia perla. Je to ďalšia No perla. ona ťa už zmizne. To je len jednorázovka. Kámo, keď pôjdeme na budúce do nedru, tak ja sa s týmto vybavím. Viete o tom, že my môžeme aj čarovne nazbierať perly? Teda tieto end perly, či jak sa to volá. Kámo, to čo tam je dole, prečo sú tam dve ohrady? Tam neskač.
A my si zatiaľ ideme nazbierať tie nether perly a zatiaľ... Počkaj. Ešte tuto. Vám chcem čo si povedať. Jaj. Objaviť sa znova. To asi nie je normálne. Tak ideme to urobiť. Tak dáme čári. Mári. Fuk, už to máme. Vidíte, máme ich 16. To sa nepýtajte. A odkiaľ to bolo? Počkaj, ja skúsim takú jednu vec. Ideme si zalietať. Či to prežijem. Tam nie. To som úplne nechcel. Hoci kde sa teraz hoď tú perlu. Kde si ju hoď? Tam na výšku, tam. Môžeš ju tam hodiť. Ja asi to nebudem míňať. Ako sa tam chceš dostať inak? Nemáš inú možnosť. Nemáš inú možnosť. Kam máte to ohrady? To jak sa sem tí dedinčania dostali? Najskôr skočili. Tam je ovca. No. Oni skákali do vody. Skákali normálne do vody. Tam je ovca. Čo to tam je? Ja viem. Nie. Som nechcel. No, tak asi hore nedostaneme. Tak už vieme, ako sa tam dostaneme. Aha, ja to viem. Ideme skolabovať na srdečný zástav. Come on, na srdečný zástav. Ideme skolabovať. Objaviť sa znova. Tak už dáme koniec videa. Ešte sme nejako neboli v tom nedri. Ale boli sme. Tak už čaute, dajte like a odber nie, hore za všetkým a dajte like. Čaute.